Takže dobrý deň všetkým. Keďže situácia v Trenčianskom kraji, aspoň v podstatnej časti, čo sa týka okresov Púchov, Považská Bystrica, Trenčín, Nové Mesto, Myjava, Bánovce nad Bebralou, Ilava, sa nezlepšuje. Možno niekde sa to niekomu bude zdať, že nejaké poklesy sú tam, ale rapidne nám to rastie aj v okrese Nové Mesto, aj v okrese Myjava. Tak situácia je trošku lepšia v okrese Považská Bystrica a Partizánske. Takže tam sa sprísnené opatrenia nesťahujú. My sme sa teda rozhodli, ako aj Regionálny úrad verejného zdravotníctva v Považskej Bystrici a v Trenčíne, že vydá opatrenia podobné, ako sme vydali pre mesto Trenčín. Čiže aj keď v niektorých lokalitách, teda alebo miestach sú prevádzkované výdajné okná s výdajom pokrmov, my zakazujeme výdaj alkoholických nápojov, obmedzujeme aj tie rôzne stretnutia, akékoľvek, a čo je vážne pre časť populácie v našom kraji, že vlastne zakazujeme bohoslúžby. S výnimkou teda tých nevyhnutných obradov, ktoré môžu byť ako pohreb, prípadne ak by niekto chcel mať tú svadbu, tak ale len za určitých prísnych požiadaviek. Neobmedzujeme športové aktivity vonkajšie, ale nemyslíme si, že sú vhodné lokality, ako sú rôzne športové, teda vleky alebo nejaké také hromadnejšie akcie, ktoré by boli aj v počte 6 ľudí. Prírodu môžeme využiť aj iným spôsobom a stretávať sa naozaj treba len s tými blízkymi, a vlastne aj toto sme zavzali do nášho opatrenia. Opatrenie je pripravené dnes alebo zajtra dúfam teda, že dnes vyjde vo vestníku vlády a bude platiť od zajtra, teda od soboty až do odvolania, predpokladáme, že do 10. januára. Nie, s výnimkou tých dvoch okresov, Partizánske a Prievidza. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Som veľmi rád, že tento tlačový briefing môžeme urobiť za účasti teda nielen pani hygieničky Bučkovej, ale aj mojich troch riaditeľov nemocníc a šéfky odboru zdravotníctva a sociálnych vecí. Preto situácia v Trenčianskom kraji naozaj nie je v týchto dňoch dobrá a veľmi problematická je práve pre nemocnice, ktoré v Trenčianskom kraji pôsobia. Ako viete, Trenčiansky kraj má 8 nemocníc plus teda jednu väzenskú tu v Trenčine. A 3 z týchto 8 nemocníc sú zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. 29. októbra tohto roku som na Bezpečnostnej rade Trenčianskeho kraja požiadal Ministerstvo zdravotníctva, aby do systému hospodárskej mobilizácie zaradili aj ďalšie nemocnice, nielen tých 6, ktoré sú v systéme hospodárskej mobilizácie, to je Fakultná nemocnica Trenčín, ktorá patrí do zriaďovateľskej pôsobnosti Ministerstva zdravotníctva. To isté pod Ministerstvo zdravotníctva patrí nemocnica v Ilave, nemocnica Partizánske, ktorá je v súkromných rukách, a 3 župné nemocnice. Požiadal som, aby do tohto systému hospodárskej mobilizácie boli začlenené, a znova zopakujem, už 29. októbra tohto roku aj ďalšie 3 nemocnice. Nemocnica Handlová, nemocnica Bánovce a nemocnica Nové Mesto nad Bahou. Ako viete, z týchto troch ďalších nemocníc boli tento týždeň, či už 14. respektíve 16. decembra, čiže po mesiaci a pol, zaradené do systému hospodárskej mobilizácie 2 nemocnice. Nemocnica s poliklinikou Nové Mesto nad Váhom, kde je teda reprofilizovaných 60 vložok. A potom je to nemocnica Agel Handlová SRO, kde je reprofilizovaných 40 vložok.
Tu je 31 lôžok bez prívodu kyslíka a 9 lôžok s prívodom kyslíka. Jediná nemocnica, ktorá nie je v tomto systéme hospodárskej mobilizácie, je nemocnica s poliklinikou v Banovciach nad Bebravou, ktorá tiež patrí pod spoločnosť Agel. Čiže keď spočítame, takže tie lôžka, ktoré sa reprofilizovali naviac, je ich 100. Možno bolo lepšie ich reprofilizovať už skôr, pretože znova zopakujem, že Bezpečnostná rada Trenčianskeho kraja požiadala o túto reprofilizáciu a o zariadenie týchto ďalších troch nemocníc do systému hospodárskej mobilizácie už 29. oktobra tohto roku na svojom zasadnutí. A 30. som osobne listom požiadal pána ministra zdravotníctva, aby tak urobil. Dovoľte mi ešte, než sa dostaneme k ďalším odporúčaniam, čo robí tieto najbližšie dni, povedať aj pár čísel, ktoré sa týkajú našich nemocníc. Spomínal som, že máme teda tri zriaďovateľské pôsobnosti, je to Považská Bystrica, Bojnice a Mielva. V Prievidzi je v súčasnosti hospitalizovaných 60 pacientov s COVID-19 a reprofilizovaných lôžok je 104. Čiže obsadenosť Prievidzi z týchto covidových lôžok je 57%. Po Považskej Bystrici je to percento najvyššie, kde z 89 pacientov s COVID-19 je hospitalizovaných na 103 lôžkach. Čiže tá obsadenosť je 86%. V nemocnici s poliklinikou na Mijave je to 27 lôžok obsadených zo 40, čiže 67%. Čo sa týka umelej plúcnej ventilácie, tak celkovo v našich troch nemocniciach, a to sú všetko údaje k dnešnému dňu, zajtra sa to môže zmeniť, v našich troch nemocniciach je na umelej plúcnej ventilácii pacientov na COVID-19 celkovo 8. Najviac ich je z toho v Považskej Bystrici. Čo sa týka ale personálu, možno ani lôžka nie sú taký problém, ale problém je naozaj personál v týchto nemocniciach, pretože napríklad v nemocnici v Bojniciach je to až 9,7% ľudí, zamestnancov, ktorí sú pozitívni a nemôžu teda vykonávať tú prácu v nemocnici, na ktorú sú určení. V Považskej Bystrici a v Mijave je to ešte viac, to percento je rovnaké, je to 13% zamestnancov týchto nemocníc je vlastne pozitívnych a nemôžu vykonávať ich zdravotnícke profesie a pomáhať týmto nemocniciam. Preto chceme požiadať ministerstvo zdravotníctva, aby mohlo reprofilizovať aj ďalšiu nemocnicu, a to je už spomínaná nemocnica s poliklinikou v Banovciach nad Bebravou, aby, a to povedia určite aj naši traja riaditelia týchto našich nemocníc a určite aj fakultná nemocnica v Trenčine, aby tí ľudia, ktorí majú COVID a už sú nejakým spôsobom preliečení alebo tie najťažšie veci majú za sebou, tie najťažšie dni, aby práve aj tieto reprofilizované nemocnice, tam, kde sú hlavne teda oddelenia dlhodobo chorých, dlhodobej starostlivosti, aby práve týchto pacientov mohli odľahčiť týmto nemocniciam, či už je to fakultné nemocnici Trenčín, respektíve našim trom župným nemocniciam, aby mohli tieto naše nemocnice normálne fungovať a aby mohli riešiť aj iných pacientov, ktorí nemajú COVID-19, ale potrebujú naozaj zdravotnú starostlivosť. Aké odporúčania, a to sme sa bavili aj s pani hygieničkou Bučkovou, by sme chceli dať, či už ministerstvám, polícii, mestám, obciam, respektíve firmám, ktoré tu v Trenčianskom kraji fungujú. Veľmi by pomohlo, a hlavne teda tých veľkých firmách, ktoré tu v Trenčianskom kraji sú, to, ak by v tejto vypätej situácii, ktorá tu teraz je a ktorá príde určite aj cez tieto sviatočné dni, aby veľké firmy tam, kde je to možné, dali celozávodné. Chceme vyzvať veľké firmy, aby dali celozávodné dovolenky, ktoré teda by mali trvať minimálne 10 dní. Toto naozaj veľmi pomôže, pretože keď sme videli tu v Trenčianskom kraji napríklad Púchov, Považská Bystrica a tak ďalej, tak väčšinou to bolo
spôsobené teda chodom veľkých firiem. A chceme preto vyzvať tieto veľké firmy v rámci celého Trenčianskeho kraja, ale možno je to odporúčanie aj pre rezort ministerstva zdravotníctva, aby naozaj dali dovolenky celozávodné v trvaní teda tých minimálne 10 dní. Chceme samozrejme odporúčiť ministerstvu zdravotníctva v kritických okresoch Trenčianskeho kraja zintenzívniť testovanie PCR testami. Samozrejme, to si vyžaduje zvýšenie kapacít ľudí, či už je to na regionálnych úradoch verejného zdravotníctva, či už je to u tých súkromných laboratórií, ktoré tieto PCR testy vykonávajú. Čiže nerobí to celoplošne, ale robí to naozaj v tých častiach, v tých mestách, v tých obciach, kde je to naozaj veľmi, veľmi problematické. A samozrejme to dohľadávanie, tu chcem poďakovať aj všetkým hygienám, ktoré toto dohľadávanie tu v Trenčianskom kraji robia, aj za pomoci vojakov a ďalších, pretože je to veľmi dôležité práve takto dohľadávať tieto kontakty a posielať týchto ľudí na PCR testy. Je to naozaj veľmi náročná, ťažká práca a ešte raz chcem hygienikom poďakovať. Chcem poďakovať aj samozrejme našim nemocniciam, a nielen teda našim, ale všetkým zdravotníckému personálu, zdravotníckym zariadeniam, ktoré to nemajú naozaj jednoduché. Čo robí ešte Trenčianska župa v súčasnosti? Momentálne v týchto dňoch rozdáva a odovzdáva 100 000 AG testov jednak APS-kam, čiže tým pohotovostiam, ktoré tu v Trenčianskom kraji sú. Tam ich ide 500 na jednu túto pohotovosť. Potom lekárom všeobecným, či už dospelým, respektíve detským lekárom. A takisto, ak si požiadajú aj špecializované ambulancie, špecializovaní lekári, tak aj tým budú tieto AG testy poskytnuté. Prečo sa to, a som rád, že sa to distribuje práve im, práve týmto lekárom, kde je ten prvotný kontakt, jednak je to ochrana samotného lekára, tej zdravotnej sestry, ku ktorej príde ten človek, ten pacient s nejakými bolestiami, s nejakou chorobou, a jednak teda môžu otestovať aj tohto pacienta, ktorý do týchto ambulancií príde. Tam je to riziko nakazenia sa asi najväčšie. Ďalej by sme chceli odporúčiť ministerstvu zdravotníctva, aby možno viac začalo komunikovať s asociáciou kúpeľov, pretože aj tie rozhovory, ktoré sme my mali s niektorými kúpeľmi, ktoré sú tu v Trenčianskom kraji, si vedia predstaviť to doliečenie vlastne tých covidových pacientov, keď naozaj ten priebeh už nie je nejaký ťažký a nemôžu sa teda vrátiť domov alebo do zariadení sociálnych služieb alebo inde, aby mohli byť využité kapacity kúpeľov. U nás v Trenčianskom kraji takéto kúpele máme 4 a je to teda už len potom na dohode ministerstva zdravotníctva s asociáciou kúpeľov a samozrejme so zdravotnými poisťovňami, ak by vedeli zazmluvniť takéto poskytovanie služieb v týchto kúpeľoch. Chceme tiež aj tieto najbližšie dni odporúčiť a požiadať aj políciu, nielen štátnu, ale aj mestskú políciu, aby kontrolovali naozaj tie opatrenia, ktoré sú síce silné a boli aj nejakým spôsobom ešte zosilnené v tých 7 okresoch z 9 okresov Trenčianskeho kraja, aby naozaj robili tie námatkové kontroly, pretože aj teraz niekde veci, ktoré sa nám donášajú, či je to už niekde v tých kopaničiarských regiónoch, tak už sú tam ľudia na niektorých chalupách, chatách a nejakým spôsobom sa stretávajú už aj tieto dni, a to ešte neprišli Vianoce. Na záver chcem požiadať aj lekárov alebo sestry, ktoré sú v zahraničí a prichádzajú domov, aby prišli pomôcť našim zdravotníkom do našich nemocníc, pretože to naozaj je veľmi potrebné a čo môžeme očakávať, možno povedia aj samotní pani riaditeľia nemocníc, čo budeme čakať teraz na tie najbližšie dni, či to bude uvoľňovať tie kapacity alebo nebudú, to by mohli, ak budete mať záujem, vysvetliť aj samotní pani riaditeľia. Na záver chcem vyzvať všetkých občanov, aby dodržiavali tie pravidlá a tie veci, ktoré boli zadefinované v tých jednotlivých semaforoch a tie, ktoré vlastne doporučili
a obmedzili regionálne úrady verejného zdravotníctva. A chcem poprosiť, nič na neostáva, poprosiť všetkých obyvateľov, aby boli k sebe naozaj ústretoví, aby dodržiavali odstupy, aby nosili rúška, aby si umývali pravidelne ruky, aby mali tú hygienu. A k tomu ešte veľmi je dôležité, ak sú v zatvorených priestoroch, aby naozaj pravidelne a často vetrali. Pretože ideme do ťažkej doby naozaj a uvidíme teda, ako to počas tých Vianoc celé dopadne. Tá situácia v Trenčianskom kraji nie je pekná a k tomu musela vlastne pristúpiť aj hygiena, že z 9 okresov sprísnila tie celoštátne odporúčania vlastne v 7 z 9 okresov.